Čaute, zdraví vás Laci Strike, a.k.a. Elin Kámoš. Predstavím vám, toto je slečinka, ktorá učí u nás tanečnej škole a bude učiť aj vás. Bude učiť súčasný tanec, ktorý sa volá Nej Nej. Ja vás opúšťam, sleduj to, lebo aby si šmatlavý nezostal. Ahoj! Takže čaute, volám sa Ela, dneska vás naučím tanečný štýl, tanečný krok, ktorý sa volá že Nej Nej. Je to social dance, tancuje sa na party, je veľmi súčasný, tancujú ho mladí ľudia, ale samozrejme vek len číslo. Princíp tohoto kroku je, že sa hýbete protichodne s rukou. Hej, je to ako hodiny, ako keby ste chceli znázorniť hodiny, ako stýkajú. Len to urobíte v kolenách, máte vystreté prsty a hýbete sa protichodne s rukou. Používate pritom ramena. Dáme si to najskôr bez ruky hore, čiže ramena sú dole, netlačte ich k uchu, lebo potom vyzeráte, že nemáte krk a to není vôbec pekné. Takže ruka je podopretá, sme v kolenách a ideme. Rameno, rameno, kývem sa pomaličky. Trošku sa vám aj otočím, aby ste videli, ako to vyzerá. Čiže toto je princíp toho kývania sa. Teraz k tomu pridáme ruku a raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Čo ja robím je, že keď sa nahnem na stranu, tak túto nohu trošičku vystrem. Dodám tomu taký my to voláme v hip-hope, že bounce, alebo že aj že groove. Je to také mierne pohupovanie sa a dodá to celému tomu tancu taký trošku štýl, môžeme to nazvať. Teraz si ukážeme, čo je to ten freestyle, ktorý som na začiatku vysvetlovala, pretože tento nej-nej tanec, alebo nej-nej krok sa tancuje, že raz, dva, tri, štyri a 5, 6, 7, 8 je vždycky nejaký freestyle. Môže to byť, že urobíte raz, dva, tri, štyri, alebo raz, dva, tri, štyri. Je to úplne na vás, môžete robiť čo chcete, môžete robiť odzemky, pre mňa, za mňa, je mi to úplne jedno. Princíp je ten, že idete raz, dva, tri, štyri a 5, 6, 7, 8 a raz, dva, tri, štyri a 5, 6, 7, 8. Dobre, keď toto máte, základ je už iba dostať do vašeho tanca to, aby ste sa v ňom uvoľnili, aby ste sa usmievali, pretože úsmev dodáva celému tancu aj tanečníkom taký nejaký attitude alebo výzor, ktorý je proste príjemný a tento tanec je zábava, tancuje sa na party, to znamená, že mali by ste sa pri ňom predovšetkým baviť. Takže môžeme si to vyskúšať na hudbu. Your girl over in the corner, yes, she jockey. Come on. All you gotta do is put your hands up and rock it. Don't be scared, little mama, yo, got you.